Typicky deň písacieho vyzerá pre každého z nás trošičku inak, pretože nie sme nastavení tak, že by sme sem všetci nastupovali na 8, ale rešpektujeme prirodzené biorytmy. Pre tých, čo majú rodinu, tak tým dobre páne to byť o 8, lebo záleží deti do školy a začnú makať, a zase sú takí, ktorí možno sú tvorivejší, pokiaľ si ráno pospia. Veľa toho dňa je o nejakej takej vzájomnej komunikácii, vždy na každom projekte robíme v takých rôznorodých tímoch, to znamená, veľa sa stretávame medzi sebou v rôznych zostavách, tak ako je potrebné. Máme tu takú politiku dosť otvorených dverí, prostredie, kde nie sú nejaké také tvrdé hierarchie, to znamená, že veľakrát je to o tom prebiehaní vedľa, pýtaní sa a také ako intenzívnej komunikácii.